ľudia, vítajte u nového videa. V tomto videu budeme hrať SCPčko s mojím kamarátom Parotom a musíme si postaviť proste basku a viete. Obidva točíme, takže sa preto budeme prekrikovať a tak. Hej, kde si? A ja. Poď pri Albi Shop. Neviem, ja tu nič nemám. Ja som pri Albi Shope. Čau. Čau, Parot. Mám 125, tak si niečo kúpim, čakaj. Night Vision je potreba. Ale to stojí 250, Alebo nie, poďme preskúmať. Dobre. Ja viem, to vyzerá divne. Tuto budeme prespávať noci, ne? Sa trošku sekáš, ale nevadí. Nič tu není. Tiež nič není. Ani tu. Ani tu. Na strechu idem, tak som padol. Na streche tiež nič není. Tak čo teda? Dobre, kde si? A ja som dostal fall damage. Studní nič není. Ukáže sa tam správne. Asi idem. Však ja viem, musíme nájsť jedlo. Ale keď bude noc, tak budeme celkom kúpať. A mohol som to tam označiť. Si kúpim trošku jedla. Dobre, ja mám presne $0. GG. Tam je tá keycarda. Alebo neviem. To. Toto je ten dom. Tu, za tebou, tu. Tu je tá keycarda. Level D keycard required. Neviem. Skúsim rozbiť. Nejde. Viem. A tam sa myslím, že minule našli jedla, takže poďme nájsť.
musíme ísť potom do toho baráku. Nič tam není. A už je noc. Ja som ho videl. Ja viem. Viem. Neviem, ale nejde za nami už. Ja si idem svietiť torčkou. Kde si? Tu si. Zase som ťa stratil. Už nemám energiu. Ja neviem, kde si, ja ťa nevidím. Neviem, kde si ty. Ja som na nejakých kameňoch. Kejvka, ja som pri šope, Alvis shop, to je Alvis. Prídem strašidelný, či čo? Tu absolútne nič nevidím, takže neviem, že kde je tento. Dobre, ja už nemám energiu. Ja neviem, to by som sa rád spýtal teba.